Vstúpili sme do posledného februárového týždňa, ktorým sa v sobotu zároveň končí z meteorologickej stránky aj zimné obdobie. Napriek tomu, že počasie nebude katalógovo slnečné, teploty už budú pripomínať prichádzajúcu jar. Pozrime sa teraz, ako sa bude situácia vyvíjať až do konca mesiaca. Vítajte pri aktuálnej predpovedi. Nad Stredomorím sa stále prehlbuje tlaková níž, s ktorou súvisí tento rozsiahly oblačný systém. Z jeho oblačnosti dnes pršalo nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách. Od západu sa však už blíži ďalší výrazný frontálny systém a ten sa pridá k tomu, čo je už tu a spolu ovplyvnia počasie na Slovensku aj zajtra. Čo sa týka zrážok, tak zajtra ich môžeme očakávať najmä v popoludňajších a večerných hodinách. Pršať bude na mnohých miestach, najmä však na západnom a strednom Slovensku, a to je výdatnejšie, preto si nezabudnite do tašky pribaliť aj dážnik. V rámci Slovenska budú najslabšie zrážky na východe. Mrazy momentálne vládnu v krajinách, ktoré sú severnejšie od nášho územia a najteplejšie je zase na juhozápade, juhu a juhovýchode Európy. Naše územie sa bude naďalej nachádzať v teplom východnom prúdení, čo znamená, že teplota sa bude pohybovať v intervale od 5 do 10 stupňov, pričom najteplejšie má byť na juhovýchode Slovenska. Vietor bude komplikovať situáciu najmä na západnom pobreží Európy. U nás má fúkať iba slabo až mierne, teda rýchlosťou do 20 km za hodinu, takže problémy robiť nebude. Ak by sme sa mali držať dnešnej aktuálnej pranostiky, v ktorej sa vraví, keď je pekne naromaná, bude žatva požehnaná, tak by sme asi boli smutní, keďže počasie bolo zväčša zamračené a na niektorých miestach aj upršané. Z rána sa vyskytli aj hmly, z ktorých niekde aj mrholilo. Slnečných lúčov bolo dnes ako šafránu. Aj Bratislava bola hmlistá a teplota sa tak pohybovala iba okolo 6 stupňov. Na východnom Slovensku dnes deťom začali prázdniny, ale počasie im podobne ako na západe takisto veľkú radosť nerobilo. Teplota vystúpila na 5 až 8 stupňov. Daždivé počasie bude pokračovať aj v noci a zajtra a preto sa na cestách môže šmýkať. Okrem toho, ak to bude na povrchu v ranných hodinách, či už v horských oblastiach alebo na severne orientovaných cestách namrzať, tak pozor na zľadovateľný povrch. Lokálne rátajte aj s hmlami alebo nízkou oblačnosťou, preto jazdite maximálne opatrne. Pred nami je oblačná až zamračená noc, počas ktorej bude na mnohých miestach pršať, snežiť má až od stredných polôch. Pri slabom vetre sa vzduch do rána ochladí na 6 až 0 stupňov. Ojedinele sa budú v nižších polohách tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť. Zajtra je Mateja a k tomuto menu sa zachovalo množstvo ľudových zvykov, ktoré mali zabezpečiť zdravie ľuďom, statku alebo hydine. Počasie na Mateja malo ukázať, či zima ešte potrvá, alebo už môžeme čakať jar. Vraví sa, že na Mateja ľad už ani líšku neudrží. No už vzhľadom na teploty by už naozaj líška mala problém sa na ľade udržať, keďže ani zajtra nám už cez deň mrznúť nebude. Na západnom Slovensku bude zajtra oblačné až zamračené počasie, na mnohých miestach má pršať, na juhu a juhozápade aj výdatnejšie. Na severozápade územia zhruba od stredných polôch, lokálne aj nižšie, môže dokonca aj snežiť, alebo to budú zrážky zmiešané. Teplota vystúpi na 5 až 9 stupňov a fúkať tu má postupne severný vietor do 25 km za hodinu. Aj na strednom Slovensku vás zajtra čaká nepriaznivé, zamračené a upršané počasie. Intenzívnejšie môže pršať na juhu a západe tejto časti našej krajiny. Teplota sa bude pohybovať od 4 stupňov na severe do 9 stupňov na juhu krajiny. Najmä na severe bude fúkať mierny severný vietor, na juhu však očakávame iba slabý vietor. Na východe nášho územia bude zajtra najteplejšie a tiež tu bude pršať s najmenšou intenzitou, čiže zrážky budú iba slabé. No a popoludní sa dokonca ukážu aj slnečné lúče. Teplota vystúpi na 4 až 9 stupňov, na krajnom juhovýchode sa oteplí do 10 až 11 stupňov. Fúkať tu bude mierny vietor zväčša od východu. V horských oblastiach zhruba od nadmorskej výšky 1100 metrov pribudnú ďalšie centimetre nového snehu. Nižšie polohy budú žiaľ zrejme atakované skôr dažďovými kvapkami. Ak pôjdete na lyžiarske svahy, tak si najprv zistite, aká je lavínová situácia. V nadmorskej výške 1500 metrov sa bude teplota pohybovať okolo nuly. Biopredpoveď zostáva na trojke a to je mierna záťaž. Frontálna oblačnosť bude ovplyvňovať počasie u nás aj v ďalších dňoch. To znamená, že oblačné až zamračené počasie bude pokračovať zhruba do piatku, pričom na západe môže pršať aj výdatnejšie. Hranica sneženia bude na severe a na západe okolo 700 metrov, inde má snežiť až od stredných polôch. Okrem toho sa rozfúka aj vietor. V piatok má byť premenlivé počasie s prehánкami, ktoré budú zhruba od 700 metrov snehové. Posledný februárový deň už ale bude oveľa príjemnejší. Má byť prevažne polooblačno, s rannými hmlami alebo nízkou oblačnosťou.
Teploty to však výraznejšie neovplyvní a do soboty vystúpia na 5 až 11 stupňov. A teraz sa pozrime do Európy. V Taliansku bude prevládať nepriaznivé, oblačné a upršané počasie s teplotou od 10 do 14 stupňov. V Grécku bude naopak celkom pekne, prevažne polooblačno a teplota vystúpi na 15 až 16 stupňov. Sever Európy má byť zajtra premenlivo oblačný s lokálnymi prehánkami, niekde snehovými, inde zase dažďovými. To bude závisieť od teploty, ktorá sa bude pohybovať od 1 do 5 stupňov. Pršať bude zajtra nielen u nás, ale aj v západnej Európe a napríklad v Paríži vystúpi teplota na 10 stupňov. Aj Írsko má byť zajtra prevažne zamračené s teplotou okolo 7 stupňov. V Karibiku žiadna zmena, takže slnečné počasie s lokálnymi prehánkami a búrkami. Tam bude pokračovať aj zajtra. Teplota sa vyšplhá na 33 stupňov. A na záver ešte snehové správy. Vyšná Slaná hlási 45 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Veľmi dobré podmienky má zatiaľ aj Pezinská Baba a Zochová chata, kde je aktuálne 35 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu ski centrum Kohútka, a to až 75 cm. Aj v týchto strediskách je snehu dosť, napríklad Veľká Rača má až 65 cm. Veľmi dobre si zaližujete aj v Oravskej Lesnej, kde dosahuje výška snehovej periny 75 cm. Drienica má snehu menej, a to zhruba 40 cm, ale podmienky sú samozrejme veľmi dobré. Jahodná hlási pol metra snehu a jeho kvalita je tiež veľmi dobrá. Lyžovať sa dá aj na Mlynkoch, kde majú aktuálne 70 cm snehu. Vyšné Ružbachy sú na tom veľmi dobré, pretože výška snehu dosahuje 65 cm. A veľmi dobré sú na tom aj Kordíky, kde je 40 cm snehu. Tak to je už odo mňa na dnes všetko. Na Markíze si užite dnešný večer pri sledovaní skvelého komediálneho seriálu Horná Dolná, po ktorej nasleduje akčná komédia Poliši. Tak začnite nový pracovný týždeň s úsmevom. Ja sa na vás teším aj zajtra. Dovtedy dovidenia.